Seconds to go. Vežou to položil do hliny aj Filip Olsson, takže Filip Olsson je teraz aktuálne úplne na konci pistoliceho zvíčka a v ostatných týmto pretekali Lagerfeld, fantastický štart, je stále ten, kto má červenú kole. Pedro měl výborný start, hned tady po té roletě se nám objevil vepředu, takže 16. Tam přece jenom se protáhl na 18. místo, takže pojďme pozbudit 199, Pedro Radonský, Julek Mikula, 18. Na tých prvých pozíciách sa dejú naozaj šialené súboje, hlavne o to druhé miesto, tam sú traja jazdci, ktorí by ho veľmi radi mali. Valin Fares, Konen, strašne blízko vedľa seba. Rozhodniť a rozviesku, tak áno, takéto hlboký piesok. Toto hardbacková taká trať s tradičnými prvkami a to ti strašia, pretože je nový síl. To je buď miluješ, alebo ju neznášaš, rovnako ako lomelský piesok. No a teďka zvedá motorku, ale nemôže, protože jezdí zprava zleva. Bohužiaľ musí počkať, tam sa nedá nič robiť, ide o bezpečnosť. Ale vidíte to, že pokoj a taký kľud v tom, taký ten profesionálny, myslím, je to tam cítiť. Toto už nie sú také tie šialené emócie, hádzanie motorky a neviem čo, to je proste normálne profi jazdenie. Radko, a všiml jsem si okrese a jede na krásne nejlepší výkon. Kluky docvapne a půjde přes ně. Pojďme kluky pozbudit. Mikula číslo 20. Práve silou Lagerfelda v lokci jazdí prázdne časy, pretože loni tu byl druhý. Takže druhé miesto teraz vidíte, že má na to, aby získal najvyšší stupiel na pódiu. Inak pred 5 rokmi v roku 2000 bol fantastický síl Lagerfelda, ktorý síl do 20 sám pre seba. Holšo, mal tam celý čas vedenie a urobil si nástup pred Saša Korenom viac ako 20 sekúnd. Pár sekund na místo 10. Takže pojďme s Julem Mikula na TN. Že je veľmi milý, skromný, ešte aj veľmi povýšený, predstavte si. Keď neveríte, pozrite si určite jeho profil na Instagrame napríklad, ale podotýkam 19-ročný takýto mladý palíč.
se všichni Američanů zvedil jednoho, málem to vypadalo, že je cvakne v jedné zatáčce oba dva. Kebyže to zostalo tak, ako to teraz je, aj keby nepredbehol Valvisa pred sebou, tak by Mikula mal 18. pozíciu v celom šampionáte a to je vlastne miesto, na ktorom je aj teraz, čiže